Hristos voskrese! Hristos voskrese! Rodo, bratia i sestry, dneska máme nedeľu o slípom. Lebo si pripomíname, i sme čítali slovo o uzdravení slípoho od narodenia. Isus Hristos išiel okolo ňoho i keď videl, že je slípej, robil boloto poterním oči i poslal ho sa umýti v Siloami a slípy začal vidieť. I potom židové, ktoré chtili Krista všemožní za čoho zloho obviniti, že je hrišník i zlý, začali vyšetrovania a sa prosili slípoho, kto ho uzdravil, i vy neznal, kto ho uzdravil, pretože nevidel, ani preto Krista nepoznal. I oni mu povedali, že oni znajú, že Hristos je hriešnik. A slípy hovorí, neznám, či je hriešnik, ale jedno znám, že jem bol slípy od narodenia a teraz vidím. I potom, že by preverili, či skutočne je to ten slípy, ktorého všetko poznali, zavolali jeho rodičoch i hovoria, je to váš syn a bol slípy od narodenia. A kto ho uzdravil? I oni povedali, áno, je to náš syn, áno, bol slípy od narodenia, ale kto ho uzdravil, neznáme. Oni to zase zo strachu urobili, lebo im sa vyhražali, že ich nepustia veci do chrámu, keď by svičili o Hristovi. I tak nepotrimali syna v tej veci. Ale priznali, že je to ich syn, bol slípy od narodenia a teraz vidí. I potom ďalej tlačili na slípoho, i mu ďalej sa ho prosili i všelijaké veci mu hovorili, a sa oprosili, a čo si o ňom dúmaš? I vin hovorí, ja si dúmam, že to je prorok. Takú mal perše, takú dobrú víru, že určite to nie je obyčajný človek. I potom povil prekrásne slova, že ja znám, že hriešníkoch Boh neslúcha. Ale keď je takto Boho čtec, keď takto si ctit Boha, toho Boh ho slúcha. Ja on mňa uzdravil, vidíte, Boh ho slúcha. Znamenať nemôže byť hriešník. I im ešte povedal Židom, že sa čudujú, že vy toto neznáte. I oni ho za to duže tak mu vynadali i ho vyhnali. Za to, že ich odhalil ich zlobu, aj takú nelogickosť toho, čo hovoria, že čom obvinujú človeka, ktorý dobro tvorí i Boh ho slúcha. On tak išiel na to ľudskou logikou, že to musí byť od Boha, Isus Hristos. To nemôže byť od zloho. I za toto ho tak poznenavidili i vyhnali. I potom sa zase stretnul s Hristom i Hristos mu zjavil, že on je Syn Boží. Že on ho uzdravil, že on je syn Boží a slípy sa mu poklonil i stal sa jeho virujúštím. I stal sa virujúštím Krista, virujúštím Boha. I tak dnešná nedíľa je o takej slipoti. No nielen samozrejme telesnej, ale i duchovnej. Mnoho slípych je z nás i každý z nás je istým spôsobom veľorazne slípych. Nevidíme dobrotu, nerozumíme vecam, chyby robíme, hrychy robíme, ubližujeme. I to je slipota. A svet sa snaží, že v takých slipoch bolo što možno najvecej. I pamiatáme ešte na dobu, kedy väčšinu 20. storočia sa snažili toto, što boli slipy i druhých slipami zrobiti, i všemožne zariaditi, že by ich díti boli slípy i že by už nikto si na Boha nespomnul. A predsa, vidíte, v každej dobi, v každom storočiu si Boh nájde
takých, ktorých povolať i sa stanúť veriacimi i uveriať v dobro. Uveriať v ľubov, uveriať v Boha a nasledujúť Hospoda Boha. A teraz otázka je, jak je na základe čoho Boh si vyberá ľudí? Na základe čoho si vyberá? Lebo nikda ich nebolo veľa, ani nikda ich nebude veľa. Tých, ktorí idú za Bohom, furt bude malá hrstka. Teraz na základe čoho si Boh to tú hrstku vybere? Sú to bohači? Nesú. Sem tam, ale nedá sa povistiť, že by si Boh bohatých vyberal. Sú to chudobná božobraci? Nielen. Nedá sa poistiť, že len chudobných si Hospod Boh vybral. Sú to ľudia premudr? Nie furt. Dakedy, ale nečasto. Sú to hlupáci? Tiež nie. Znamená, alebo sú to duše nabožné ľudia, naboženskí ľudia? Nie furt. Dakedy si Boh vybere katastrofálnych hriešníkov. Sú to sami hriešníci? Nie furt. Tak kedy si vybere čistých od narodenia. Vidíte, nenajdete kritérium. Že na základe čoho by si Hospod Boh vybral tú tých páru, čo si vyberal. A on si skutočný vyberať. I veľa sa dá Hristos vyjadru. Bože, molu sa za tých, čo je mi dal. Alebo povil, nebo ste si mňa vybrali, ale ja im si vás vybral. Vidíte, je tu na výber, ale na základe čoho? Toto všetko, čo sme teraz povili, neplatiť. Ani na základe hriešnosti, ani na základe sviatosti, ani na základe múdrosti, ani nemúdrosti, ani bohatstva, ani chudoby. Toto by nič nefungovalo. Je tu na jedno jediné kritérium, na základe ktorého si Boh vybere človeka. Že Boh ho spasil. Znáte, aké to je kritérium? To je, že či človek napriek jakejkoľvek svojej minulosti dovoliť, že by Boh začal žiť v ňom i čerez ňoho pôsobil v tom svete. Či človek vpustiť Boha do svojho života. Mohol by ty veľký hriešnik a sa rozhodne a budú žiť s Bohom. Boh mňa stvoril, dám mu priestor v svojom živote. Pídu za ním, dám sa ním povesti. Mohol by ty veľký sviatý a takisto, stretne Boha s radosťou, Boha vpustí do svojho života. Môže byť tý veľký bohač, ktorý žil bez Boha a zrazu po ňom zatúži, jak Zachej, alebo mnoho ďalšie. A môže byť tý chudobný, posledná vdova, o ktorej Hristos hovorí, že mala len dvi haliery, dvi centr mala, dvi lepty. I to tu si vybral. I môže byť tý premudrý, jak apoštol Pavol, a Hospod Boh si ho vybral. A môže byť tí úplne vzdelaní, jak rybári, ktorý si Boh vybral. A oni všetko sa rozhodli, že príjmú Boha do svojho života. I toto, jak apoštol Pavol povedal, už nežijú už vece ja, ale žije vo mne Hristos. I to znamená, že sú to ľudia, ktorí si uvedomili, že my nemôžeme všetko zvládnuť v živote. My nemáme v silách spasiť sebe aj dušu, si dať aj Carstvo nebesné. Nie je v našich silách prekonať zlo, ktoré je všade okolo nás. Potrebujeme Hospoda Boha i nájdu takú pokoru. Bože, ja nejem dokonalý. Bože, ja nemôžu všetko v životi dokázať. I to, keď Hospody Bože chceš, pomôž príď do mojho života i urob toto, čo ja nemám šancu zrobiť i nemôžu to dokázať. I tak vidíte, že pokorným Hospod Boh prichádza, pokorných spasiť, pokorných uzdravuje i v pokorných prebýva. I toto je jediná vec, čo je potrebné i ktorým Boh dávať blahodať, to je pokora si priznatý pred Bohom, ja jem hriešník, ja vám chybí i Bože, príď i mňa spasaj. Na základe toho Hospod Boh si vyberá v ľuďoch. I je nezávisí od minulosti. Závisí od pokory všetko. I o tej pokory vám chcú povistí jednu duže vážnu myšlienku. Otec Andrej Konanos z pravoslavnej cerkvi na Cypri
píše tak, hovorí. Veľakrát sa mu stávalo aj stávať, že prichádzajú ľudia a pred ním plačúť nad vecami, ktoré zrobili svojim blízkym, svojim najbližším. Príde nejaký muž i hovorí, oče, strašne mňa to merzit, kričím na ženu, bijem dity, nervnijem, strašne mňa to merzit. Príde žena a takisto začne hovoriť, oče, neslúcham, hadám sa, hašterivajem, zlajem, i pláče, i hovorí, že strašne mňa to merzit. A vtedy otec Andrej hovorí, všetkom poviem jednu strašne vážnu vec. Toto všetko, čo ste teraz v ní povili a plačete, povičte to tým doma, ktorým ubližujete. A žiaľ Bohu, mnoho z nich povidiať, toto nedokážeme. A v tom je pravý začiatok i koniec. Od toho všetko závisí. Či my sa dokážeme pokoriť a povisti ľuďom, zrobil jem chybu. Či my dokážeme príti a povisti šumni, prepač. Či my dokážeme príti a povisti, poď, zabudeme a budeme sa ľubiti. Budeme žiti šumni. Na tom všetko stojiť i všetko padať. Či človek nielen, že si že pochopil, alebo uvidil, alebo znat. To je malo, že známe. Ale či dokáže to povisti blízkym. Či dokáže to povisti ľuďom. Či dokáže pred nimi sa pokoriti a zmieriti. Keď hej, to je vyvolenie z Boží. V ňom je Boh i Boh ho spasí. Keď to človek nedokáže, je to budúci Juda, budúci Judaš, ktorý všetko pohubiť i všetko poničiť. Poničiť víru, poničiť rodinu, poničiť manželstvo, poničiť otcovstvo, poničiť všetko. Keď človek nedokáže sa pokoriť i príti i povisti, prepač, poď budeme žiť lepšie, poď budeme sa mať radi, poď zrobíme čiaru a všetko zabudeme, ideme sa spolu krásni chápati i spolu si slúžiti. Na tom toto je strašne dôležité i od toho všetko závisí. I toto je duchovný, že človek prozrit, že začne viditi, chápati, že všetko v našom živote na tom svete závisí od milosrdia. Závisí od toho, či dokážeme byť ku ľuďom milosrdný i láskavý ku druhým mimo nás. I vtedy Hospod Boh čerez nás môže posobiti i našu slipotu uzdraviti i odstraniti. Daj, Hospodi Bože, že by sa nám toto darilo i že by sme v tom boli ozajstné christiane. Bo inakše, hoc aj sme raz, kedy si prozvili, zase oslitneme i zatratíme svoju dušu. Keď nebude to tej pokory i milosrdia v našom životi. Hristos voskrese. Hristos voskrese.